Tak ja som dostala ocenenie za výtvarnú tvorbu, ktorej sa venujem už dosť veľa rokov. A je to prakticky moja vášeň. Ja sa zúčastňujem každoročne všetkých možných akcií v rámci Slovenska. Do zahraničia som pár raz išla. Srbsko, Bosna, Hercegovina, Nemecko, Čechy. Takže v Kyjevo za ešte. Takže vlastne za toto mi dali to ocenenie, za čo sa chcem veľmi pekne poďakovať. Alenke Kršiakovej, ktorá mi poriada výstavy, Mestskému kultúrnemu centru a samozrejme mestu Žiana s Hronom, pretože si to veľmi vážim a myslím, že som potešená s týmto vyznamenaním. Ďakujem krásne. Ďakujem veľmi pekne, pani Jolana Palajová. Môžete tu zostať kľudne s nami, pretože vám to pódium dnes večer určite patrí. Ak chcete, môžete si s nami aj zaspievať kľudne. Výborné. To by ma celkom zaujímalo, ako maliarka vie spievať. Ak viete tak krásne spievať ako malovať, tak to bude pre vás hračka. A teraz zavolám zástupcu nadácie ZSNP Slovalko, pána Rudolfa Knapa, ktorý bude odovzdávať cenu nadácie ZSNP Slovalko. A som veľmi zvedavý, pretože komu ju odovzdá, musím teda ešte predtým, mne to nedá, aby som nepovedal niečo, pretože práve vďaka neuveriteľnej každej ročnej podpore nadácie ZSNP Slovalko môžeme mať vždy tento nádherný náš Cityfest. Samozrejme vďaka mestu Žiana s Hronom a nadácii ZSNP Slovalko, za to vám patrí veľká vďaka a teraz vám už odovzdávam slovo. Veľmi ma zaujíma, kto získa cenu Zlatý klinec nadácie ZSNP Slovalko pre tento rok. Dobrý večer, takže ocenenie nadácie ZSNP Slovalko za tento rok získava Miška Pribilincová. Určite ju všetci poznáte. A úplne všetko o nej vám povie Janko. Ďakujem veľmi pekne. Ja musím teda povedať, že cenu nedostáva za to, že je riaditeľkou, ale cenu dostáva za to, že... Ocenenie Zlatý klinec som dostala za tvorbu, hlavne pozitívne rozprávky. Už mi vlastne vyšli dve CDčka a plus dve rozprávky, ktoré mám v audioverzii. A tento rok sa mi podarilo vydať knihu s nadáciou Tomáša Baťu Batovietky o príbehu vlastne Tomáša Baťu, ale v tom detskom prevedení. Skrátke to znamená, že rozprávky napríklad o červenej karkulke, červenej čiapočke sa nekončí tým, že vlka zastrelia alebo že zožerie červenú čiapočku, ale končia veľmi pekne pozitívne a tento projekt sa stal úplne fenoménom Slovenska a musím vám povedať, že nie len za projekt pozitívne rozprávky, ale v tomto roku vďaka podpore, vďaka spolupráci s nadácou Tomáša Baťu v Zlíne vytvorila nový československý projekt, čiže dvojjazyčnú knižku v češtine a slovenčine, ktorá sa volá Baťovietky a je to život Tomáša Baťa a celé jeho rodiny, ilustrovaná nádherne a robili to všetko Žiarčania, naši ľudia a hlavne Miška Pribilincová. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne. Tak to rozprávate často, ako ste rozprávala túto na pódiu. Nie, ale tým, že vlastne tvorím pre deti, tak som to chcela trošku odľahčiť, aby to bolo také zábavnejšie. Že ste podporili tieto pozitívne rozprávky a ja budem tvoriť aj naďalej, aby som tešila naše detičky. A ďakujem naše mesto za podporu pánovi primátorovi aj nadácie ZSNP a Slovalko. Ďakujeme, len aby ste vedeli, ona inak je, okrem toho, že je pekná, tak aj vie normálne rozprávať, ale ak si bude cúcať z toho balóna celý večer, tak to bude takto vyzerať. Helium, ďakujem veľmi pekne, nechcem to tak bude. Ďakujem. Tak tu bola cena nadácie ZSNP Slovalko, Miška Pribilincová a predtým pani maliarka Jolana Palajová. A dovolte mi, aby som privítal vzácneho hostia, pretože každoročne sme veľmi radi, že si vo svojom kalendári urobí takú malú, veľkú, možno modrú, možno čiernu bodku v kalendári aj primátor mesta Žiarna nad Hronom, pán Peter Antal, ktorého v tomto momente pozývam sa k nám na pódium. Pretože vďaka mestu môžeme tu naozaj byť, sme tu všetci, sme tu šťastní a hlavne bez tejto podpory a bez tejto organizácie by to nebolo možné. A hlavne, ona si odletí mal chvíľočku, ale on tu nie je len preto, aby nám povedal možno niečo skrátke k tomu, ako sa cíti vždy každoročne na Cityfeste, ale o malú chvíľočku odovzdá hlavnú cenu a cenu primátora mesta Žiaru nad Hronom Zlatý klinec za aktuálny rok alebo rok spätne. Pán Peter Antal. Prajem vám dobrý večer, dúfam, že sa dobre bavíte. Ja chcem odovzdať hlavnú cenu a musel som si zobrať aj pomocničku, lebo ide so mnou, takže tá bude so mnou odovzdávať, moja dcerka. Hlavnú cenu chcem odovzdať jednému pre mňa vzácnemu pánovi, ktorý pre naše mesto robí celý život veľmi veľa a hlavne
vŕta sa v našej histórii a je to taká chodiaca encyklopédia histórie nielen Žiaru nad Hronom, ale celej Žiarskej kotliny pánovi Petrovi Mostnému. Ja len dodám to najdôležitejšie, že pán Mostný, o ktorom o malú chvíľočku dodám to najdôležitejšie, je momentálne v zahraničí a cenu za neho prevezme jeho dcéra. A musíme teda povedať, pokiaľ vám úplne táto postava nie je známa, je to človek, ktorý aj vďaka spolupráci s mestom a s vedením, vedením teda Petra Antala, dostáva tú cenu za vytvorenie zoznamu pamiatok a pamäti hodnosti mesta a ich rekonštrukciu. Pretože, ak ste si všimli, existuje tu Svetokrýsky dom a veľmi veľa sa robí aj s ohľadom na históriu a stále viac si budujeme to, prečo sme tu a prečo sme Svetokrížania a prečo ste vy Žiarčania. Dámy a páni, cena patrí Peťovi Mostnému, ktorý je teda v zahraničí. Hovorí sa inak o ňom, že má väčšie bicepsy ako primátor. To neviem, ale áno, určite má. A cvičí, dodnes cvičí a pravidelne každý deň. Ale čo chcem povedať, že keby tu bol, ako veľmi ma to mrzí, že nie je. Ale zase keby začal rozprávať, tak Cityfest končí a bude 3 hodiny rozprávať o histórii. Tak postupne by to išiel a vás by to zaujalo, ale žiaľ už by si nikto nezaspieval. To je Peter Mostný. Ďakujeme veľmi pekne, tak to boli všetky 3 zlaté klince, ktoré teraz môžete vidieť. A naozaj dámy, teda cena, zopakujem, cena riaditeľky MSFC, pani maliarka Jolana Palajová, cena nadácie zo SNP Slovalko dostala pani riaditeľka Miška Priblincová, teda spisovateľka v tomto momente, pretože dostala cenu za to. A samozrejme hlavnú cenu dostáva pán Peter Mostný za to, ako sa krásne stará o naše pamiatky a o našu žiarskú históriu. Cenu odovzdal pán Peter Antal, ešte nerád, milé dámy, vám ďakujem a ešte by som chcel, Peťo, prepáč. Ale už keď ťa tu mám na tú pódiu, ja neviem, zrejme máš ten kalendár veľmi nabitý, sme veľmi radi, že nikdy nechýbaš na Cityfeste. Povedz mi ešte to, ako sa cítiš, keď máš toto pred sebou a ty vieš, že ako príde koncert, tak sa to zmení a bude to jedna veľká guča, vždy sa na to chodíš pozerať. Teší ťa to, alebo prečo máš rád Cityfest a chcel by som, aby si nám niečo k tomu povedal. Ja som veľmi rád, že náš festival, ktorý má už 12 rokov, si získal takúto popularitu. Priznám sa, že to počasie dnešné nám celkom neprijalo, lebo cez deň bolo veľmi teplo, ale vidím, že večer sa zaplňa táto plocha a chcem veriť, že bude minimálne toľko ľudí ako minulý rok. A zároveň chcem srdečne pozvať, lebo presne o týždeň tu vedľa sa dá skoná ďalšia slávnosť, otvorenie futbalového štadiónu, takže tých akcií je v lete, si myslím, dosť.